To kde som? Čo robím? Nebesá. Snívať o tom, priblížiť sa idolom a hrdinom je v histórii často opakujúci sa jav. Taký Alexander spával s Iliadou pod vankúšom a sníval o tom byť ako Achilles. No a taký Ďurifuk zase sníva o tom byť svojím spôsobom ako Alexander. Falanga, ľahkoodenci a kavaléria sú však u Ďurifuka cepíny, lyže a paraglide. Túži dobíjať Áziu svojsky, na poli športovom. Alexandrova vízia, odvaha, rozhodnosť v bitkách proti mnohonásobnej presile, osobný príklad a často až mýtické činy mi ako chlapcovi nedávali spávať. Ako povedal vo filme Ptolemaios, aké je to byť mladý a snívať veľké sny a veriť, že keď vám Alexander pozrie do očí, dokážete čokoľvek. V jeho prítomnosti a v lúčoch Apolónových sme prekonávali samých seba. Čo je z toho pravda a čo je mýtus? Gordický úzol Gaugamely, Tyrhos, Alexandrovú myšlienku nič nie je nemožné pre toho, kto skúša, mám zapísanú v zápisníku a často sa rehocem, keď si na ňu spomeniem v ťažkých bitkách v horách. V mrazivom bývaku drkotajúc zubami len preto, lebo chcem prekonávať samého seba a cítiť ono ťažko vysvetliteľné opojenie dosahovania odvážnych, pre moje chabé telíčko až nepredstaviteľných cieľov. Pred 7 rokmi sme s Mišom začali projekt Seven Virgin Summits a vyliezli a zleteli v 2017 vrchol v Antarktíde, v 2019 vrchol v Severnej Amerike. No naše cesty sa rozišli, ale sen pokonať sa s rozrobeným cieľom zostal. Pochopil som, že na to musím ísť inak. Naučil som sa solovať od Tatier cez Alpy až po Himaláje. Učil som sa od iných a skúšal. Raz v Indii, dvakrát v Nepále, raz v Pakistane. Ale vždy ma hory nejak porazili. Čaute, pozdravujem z miesta zvaného Shaggy-Dog z výšky 3500 metrov nad morom. Som nedaleko Rotang pasu. Tu sú ponožky, sa sušia. Tam sú 6000 kopce. A ja si robím večeru. A večeru bude... A opäť som tu, v Himalájach, tentoraz v Indii, s lyžami, cepínmi, mačkami a padákom. A skúšam. Najprv sa samozrejme musím aklimatizovať, preto podnikám kratší bivakový prelet Himáčal Pradéšom. Postupne si moje telo zvyká na nedostatok kyslíku i jedla. Penne, penne alla benne.
Pristal som v Majari, dobrom známom mieste. Takže je 3 na 6 večer, akurát zapadá slnco a tom zbadal môj staník, tam vpredu to červené. A to znamená, že som si dal 25 km s prevýšením 500 metrov hore v 4000 ako aklimatizačnú túru. A ešte som to stihol po 6 hodín a ešte som si stihol dať čaj so šanšírom, to je miestny kamoš, čo má posledný barák v údolí. A ešte som stihol aj zjednať nejaké žrádlo, vajíčka, takže si idem uvariť super večeru plnú proteínov. No ale 5400 je nič, tak to nepreletím ani na vedľajší kopec, boha. Tak ja som letel vyše 100, ty kokos. Dole dolinou a tu nefúka nič. No nevadí. Radšej pomaličky, ako rýchlo sa zlichtovať jak Jerry. Vrátil som sa naspäť do predhoria. Trošku si odýchol, prečkal nepriaznivé počasie a keď na mňa hory znova žmurkli, vyrazil som už na ostrov. Dal som síce prdeláča, ale chcel som to radšej tak, lebo vyfúsne svetlo, nevieš čo. No, tak z húru do nebes. Wow, to je výhľad.
Valhalla, I'm coming! Takže kráňočky budú šampiónske. Moja lyžička posledné 2 dní, 3 je toto. No vlastne bagrujem. Vždycky som celý špinavý, no ale lepšie ako nič. Takto Ďurifuk improvizuje. Akože dá sa. Plachtiac vo výškach okolo 5500 metrov nad úrovňou mora, popod oblaky v mraze letím na svojej kavalérii, teda paraglajde indickými Himalájami. Po mojej ľavici sa hompalajú ľahkoodenci, teda lyže, a v sedačke mám zabalené cepíny s mačkami, ktoré sú mojou falangou. Dúfam, že mi pri zlom pristátí neprebodnú chrbát. Letím v ústrety plánu zabojovať si s kopcom, ktorý som si vyhliadol z tepla domova. Ale už na vzdialenosť 20 km očami orla vidím, že to nepôjde. V severnej stene nie je dosť snehu a vrchol je oveľa ostrejší, ako vyzeral na snímkach zo satelitu. Vidím však iný. Za minútu si počas krútenia stupáku premyslím, kde pristáť, kadiaľ liesť, odkiaľ štartovať a ako potom uniknúť z ľadovca. Pristávam na ľadovci Chatru. Pristál som 5200 plánom vyliesť tu zakempovať a vyliesť tam tú horu. Vyzerá to tu úplne luxusne. Tam by sa dalo úplne bohovsky strašne mega bombovo poližovať. A tu tiež. Takže idem si zbaviť vestky. Zatiaľ si premyslím, čo ďalej. Či idem okamžite do útoku, alebo nie. Metal, lebo Valhalla čaká! Tak, vyrážam. Rozbalím stan, nabalím si batoh do útoku. Pár keksov, varíč, kombinéza, vyhodím záložák, pribalím liter vody a môj preletový až 4 kg ťažký Zeolite 2 a kokúnovú sedačku. Maličký horský padák ani ľahučku sedačku tu nemám. A čo nemáš? Asi nepotrebuješ. Ako nemám ani náhradné hrubé fusakle a už tretí deň mi mrznú nohy v tenkých ponožkách. Ako nemám lyžičku a tak jem tubou od pasty už 3 dni. Ako nemám žiadne spojenie so svetom, pretože som si satelitný komunikátor zabudol doma. Takže ma nikto nezachráni, keby som to potreboval. Ako nikto nevie, kde som. Ako nemám parťáka. Už tak soulujem. Ať čelíme smrti nástrahám nesčetným. Jen poďme, ať sobě nebo druhým dobudeme slávy. Za motivačnej nálože metalových vypaľovačiek a citovania z Iliady mi pri nástupe nabiehajú zimomriavky. Čoskoro sa vyhecujem do tak bojovnej nálady, že keby vidím oddiel Peržanov, rozbehnem sa na nich s holými rukami a revom beštie. To je ono. Preto som tu. Of gates of hell. Trhliny v ľadovci, lavíny, pád, omrzliny, výšková choroba, kolaps paraglajdu, zlé počasie, nútený bivak. To je len zo pár nebezpečí, ktoré mi hrozia, no každé z nich v mojej situácii môže znamenať len jediné, že tu zostanem. Ale ja som pripravený a budem bojovať. Nedám sa ľahko. Nech je to akákoľvek nástraha. Chytím sa s ňou za pasy a keby sa mám so zlomenou nohou týždeň dole plaziť, tak sa budem. Alebo ma to zahubí.
Po približne 500 metroch doliezam do sedla, kadiaľ vedie na vrchol ľahšia cesta severným, severozápadným svahom. No sneh je tam nepohladený slnkom a prebáram sa po kolená. Vykopem dieru pre batoh, zafixujem ho a na vrchol pokračujem západnou stenou. Strmou a ľadovou. Počasie sa predpokladateľne kazí. Vietor zosiľuje, oblaky padajú k zemi. Alexander, musíš byť ty taký inšpiratívny juráš, bodaj ťa porantalo. Pretože nič nie je nemožné. Pre toho, kto skúša. Aj chce propadnú. Mojou jedinou šancou bude odletieť zo sedla, ak aspoň to pôjde. Lezúc po hrane ľadovca, vertikálnymi trhlinami sa približujem k cieľu, ktorým je vrchol bez mena. Pľúca príjemne pália a vietor ma hryzie mrazom. Kde som? Čo robím? Nebesá. A teraz? Teraz vlastne nemám slov. Bitka nekončí, Ďuro. Zostúpiť ku stanu a potom do údolia. Až potom sa môžeš tešiť. Zostupujem pličím severozápadným severným svahom, no vetrom ubitý sneh mi po pár krokoch pripomína Matterhorn. Ale tu nie je žiaden vrtuľník, nikto nevie, kde som a nikto ma nezachráni. Nástrahy lavíny vytuším, vrátim sa a radšej zliezam strmou juhozápadnou stenou, ktorou som sa sem dostal. Vietor nie je ideálny, ale ani miesto, ani padák. Budem si musieť počkať na to, aby som videl aspoň na zem, pretože oblaky spadli a sneží v asi 5-minútových intervaloch. Po viacerých pokusoch pochopím, že na štart musím trošku inak, Poď! Pod zadkom mi miznú neprekonateľné nástrahy. Séraky. Som naspäť vo svojom živle. Veziem sa ako Alexander na svojom koni Bukefalovi. Po pár minútach pristávam pri stane. Bleskovo balím, musím sa mokrý pripraviť na mrazivú noc. Do rána skoro nič nenaspím. Je mi zima a hlavne hlavou víria myšlienky. No a prečo? No lebo som pozeral debilné filmy ako decko a čítal knihy. Bolo mi to treba sa opičiť to po Alexandrovi a po Heraklovi a neviem, ostatných supergerojov. Ma to privedie do hrobu, ako aj ostatní. Lebo zase
Alexander sa opičil po Achillovi. Krásne ráno, bolo trošku zima, aj snežilo, aj fúka katabáza, nejaké špice okolo a hlavne tento kopček, ktorý som včera vyliezol. Teraz sa pustím na lyže už dole, tam skúsim odštartovať, možno do termiky, možno len. Valhalla! Ja idem! A vrhám sa hlavou napred. Škarpu, kde by som si celkom slušne nohy dolámal, míňam o 20 cm. Skorigujem to a letím ponad nepriestupné séraky a skalnaté svahy. Odopínam a odkladám lyže, aby som bol pripravený na silný vietor, ktorý je dole v údolí Spity dobre známy. Šťastie nám však praje a stabilné počasie a mnou kvôli tomu vybraná skorá ranná hodina oný údolný vietor utlmila takmer na nulu. Pristávam na zelenej lúčke medzi skalami. Konečne si môžem vydýchnuť a rozprúdiť krv v prstoch, na rukách i na nohách, bielých od omrznutia. Ďaká Grúne, že ste ma k sebe pustili, ale aj prepustili. Zažil som to, o čom roky snívam a na čom roky pracujem. A s použitím lyží, lezenia a lietania s nimi zažívať oné intímne, intenzívne a inšpiratívne chvíle, pre ktoré som ochotný podstúpiť mnohé nástrahy. Horu, nie veľmi vysokú, by som nazval Gordickou, pretože som v nej ako Alexander konečne rozťal problém solo paraalpinistických dobrodružstiev vo veľkých horách a zvíťazil tým nad samým sebou. Cestu dlhú 600 metrov za zimných 3 so sklonom asi 70 stupňov by som nazval k pocte Alexandrovej alebo in honorum Alexandrii, pretože ma časťou svojho životného príbehu fascinoval a ktorému by som sa chcel niekedy aspoň trošičku metaforicky podobať. Je to divné, že? Ale je mi to fuk, pretože ja som Ďurifuk. Horolezci by mohli povedať, že je to malá hora. Letci zas, že som letel málo kilometrov. Lyžiari, že... No, ale mne je to úplne jedno. Svoje podmienky solo výstupu na tomto svetadieli som splnil. Priletieť, vyliesť prvý výstup, odletieť a to všetko sám. A ešte si aj niesť všetko so sebou. Podľa antického hesla Omnia mea mecum porto. Nie expedične, nie alpsky, ale paraalpským štýlom.